Aké máš plány na leto? Na leto? No? Vy chodíte na dovolenku ako rodina Rabínska? Áno, chodím na dovolenku. Mám rád, vieš, ja veľmi mám rád ísť autom a už sme boli skoro všade v Európe. V lete som naplánoval, že pôjdeme do Škandinávie, tam som nikde nebol. Ja veľmi to mám rád, lebo ja nie šofírom, ja nemám ani vodičak, neviem šofírovať. Treba to Marina toto celé? Áno, moja manželka sa volá Marina, ona šofíruje niekoľko tisíc kilometrov. Tak potom, keď sa pýtajú, že čo si pamätáš z dovolenky, viete, čo na to povie? Cestu. Ja jej poviem, ale nepamätáš si, že boli sme, neviem, v Sevilli, boli sme v Kordobe, to si zažila. Ona pamätá, áno, pamätám si cestu z Granady do Sevilli a potom do Kordoby. A viete, že... A to je moja vlastne posledná otázka a ďalší stereotyp, ďakujem. Čo som sa chcel opýtať. Je to ten stereotyp, že ženy v tom judaizme sú na to, aby rodili deti a aby sa starali o mužov. Nie, ty si k tomu ešte pridal. Ešte je to aj tvoj personálny šofér. Jednoducho, že nemajú také práva, ako majú muži. Ono je to v podstate typické aj pre iné náboženstva, ale judaizmus práve ako nie je v tomto. Napriek tomu, že sa hovorí, že ženy nemajú tie isté práva ako muži. A kto tomu hovorí? Muži alebo ženy? To je dôležité. Štatisticky, nepátram poviem tak, dôvode stereotypu. Poviem tak, že určite to závisí. Pre mňa je dôležité, poviem tak, že napríklad rozprávali sme o sexe, hej, to je dôležité. A napríklad, že zo židovského hľadiska, že sex je to povinnosťou muža a právom ženy. Tak či sú rovnocenní? To znamená, že žena smie povedať nie, muž nesmie. To nie je fér. A ešte je napísané. Je napísané o tom, koľkokrát. A nakoniec, tam nie je napísané, ako dlho to musí trvať. No, našťastie, je to biologická. Ja nie som nejaká sexuálna mašina, no, ale, robot, ja som ľudská bytosť. Ja nehovorím o tebe, no. Aha, ďakujem. Ale poviem tak, že napríklad, čo sa týka mojej manželky. Moja manželka je právničkou. Že... Si jej dovolil. Ona bola právničkou ešte predtým, ako sme sa... Pred sobášom bola právničkou. Pre mňa bolo dôležité, čo je prioritou pre ňo. Rodina alebo že právnický prax. Tak ona mi povedala rodina, tak zatiaľ to funguje, ale to neznamená, že ona nepokračuje robiť veľmi veľa hodín ako právnička, že keď sme prišli na Slovensku, ona urobila krok dozadu, išla sa učiť znovu, že keď jej povedali, že idete sa učiť na doktorský program, ona povedala, nie, prosím vás, netreba uznávať môj diplomu ako magisterskú, uznajte môj diplomu ako bakalárskú. Všetci sa opýtali, na čo? Ona povedala, lebo ja tak chcem. A kvôli tomu, a tak išla sa učiť na masterský program druhýkrát, teraz pôsobí vo veľmi dobrej firme, nebudem povedať nahlas, lebo tá firma mi nezaplatila za to. Ale poviem tak, že nie je to najlacnejšia právnická kancelária na Slovensku, už tam pôsobí od 2 roky, budem mať advokátske skúšky a je po slovensky veľakrát lepšie ako ja. Čiže vlastne ty ukazuješ jasne, že si v podstate veľmi vysporiadaný s tým, že tvoja manželka zarába o mnoho viac ako ty. A, ešte a... nie, ale ja neviem, čo s tým robiť, keď ten čas príde. Neboj sa, pochopíš to a budeš ju podporovať ďalej pre Boha, nie? No, teda budem sa starať o deťach viac. Áno, presne tak. Budeš mama na doma, budeš v domácnosti.